Aj tento mesiac sa u nás udialo množstvo dôležitých udalostí, dnes sa pozrieme, ako ovplyvnia dopravu na Slovensku. Začneme pozitívnou správou, obyvatelia Zemplína sa dočkali. Po 2 rokoch opäť vlakom. Železnice Slovenskej republiky odovzdali verejnosti zmodernizovanú stanicu v Humennom. Ľudia sa opäť zvezú do Prešova a z Takčína, žiaľ výluka stále pretrváva v okolí mesta Trebišov, čo má za následok. Cestujúci z Košíc sú stále nútení presadať v stanici Bánovce nad Ondavou do autobusov. Termín dokončenia celého úseku je leto 2025. Do Prievidze rýchlejšie. Železničná spoločnosť Slovensko plánuje obstarať duálne rušne v počte 10 až 20 kusov. Hovorca železničnej spoločnosti Slovensko Dominik Drevický pre denník N potvrdil, že hybridné rušne by mali byť nasadené na rýchlikové linky, predovšetkým na tratiach Bratislava-Prievidza, Nitra a Žilina-Banská Bystrica-Zvolen. Hlavnou výhodou je to, že pod trolejovým vedením vie dosiahnuť rýchlosť až 160 km za hodinu. Na rozdiel od okulárnikov, ktoré majú maximálnu rýchlosť 100 km za hodinu a ich nasadenie pod trolejovým vedením je neekologické a hlavne neekonomické. Parametre od klasického Vectrona sa značne líšia. V závislej trakcii je to 2400 kW a 2000 kW pri nezávislej trakcii. Na teraz nie je známe, či sa rušne kúpia alebo iba prenájmu. Železničná spoločnosť Slovensko nezostáva len pri rušňoch. Železnice plánujú investovať 136 miliónov eur do batériových jednotiek. V prvej fáze plánuje dopravca zaobstarať 16 jednotiek s opciou na ďalších 20 kusov. Tento revolučný projekt sa bude financovať z európskych fondov. Dopravca dbá na hospodárnosť a pečlivo analyzuje efektivitu vozového parku. Batériové vlaky sú technológiou budúcnosti, ktorá sa v dohľadnej budúcnosti stane realitou aj na Slovensku. Tento projekt znamená ekologickejší, tichší a modernejší spôsob cestovania, ktorý výrazne zlepší kvalitu železničnej dopravy v regiónoch, povedal generálny riaditeľ Peter Helexa. Vlaky by mali byť nasadené prevažne na západné Slovensko. Jediná výnimka má byť medzi Žilinou a Rajcom. S týmto rozhodnutím nesúhlasí Úrad hodnoty pre peniaze a odporúča len trate na západnom Slovensku v okolí Nitry. Parametre batériových jednotiek hovoria jasne. Najlepšou voľbou by mal byť Stadler Flirt Akku. Na tomto sa zhodujú aj Hospodárske noviny. Počas študovania dokumentu, ktorú vypracovala železničná spoločnosť Slovensko, sme sa dočítali prekvapujúcu vec. Železnice počítajú s modernizáciou trate do Nitry až po roku 2040 a stáť má neuveriteľných 0,5 miliardy. Dokument je aj v popisku pod videom. Dodanie batériových vlakov sa očakáva v roku 2029. Výstavba novej diaľničnej križovatky Rohožník by podľa predpokladov mala stáť okolo 20 miliónov eur bez DPH. Teoreticky by mohla byť hotová v roku 2027. Výstavba križovatky D2 Rohožník výrazne pomôže Malackám. Podľa analytických predpovedí by intenzita tranzitnej dopravy cez mesto mohla klesnúť o niekoľko stoviek ťažkých nákladných vozidiel denne. Výsledkom bude plynulejšia doprava a zároveň pozitívny vplyv pocítia aj obyvatelia Malaciek. Križovatka ich odbremení od hluku, prašnosti či znečisteného ovzdušia. V rámci križovatky Rohožník sa vybudujú 2 mosty, 1,5 km protihlukových stien a pribudne aj oplotenie. Výstavba si takisto vyžiada niekoľko preložiek inžinierskych sietí. 645 miliónov eur, až taká je hodnota jedného z najväčších tendrov v histórii železničnej spoločnosti Slovensko. Predmetom verejného obstarávania je nákup 8 nových elektrických jednotiek s opciou na ďalších 7 kusov. Súčasťou bude aj 10-ročný servis a opcia na náhradné diely. Bude sa jednať o úplne niečo iné, ako sme boli doteraz zvyknutí. Maximálna rýchlosť 200 km za hodinu a budú premávať na linke Košice-Bratislava-Viedeň. Každá súprava musí obsahovať minimálne 550 miest na sedenie, z toho najmenej 75 miest v prvej triede. Samozrejmosťou bude moderný bystrovozeň, priestory pre cestujúcich s deťmi, cyklistov a imobilných cestujúcich. Pôjde o viacsystémovú jednotku. Samozrejmosťou bude ETCS a GSMR, čím plní jednotka všetky európske štandardy.
Pri príprave obstarávania sme dôsledne analyzovali všetky alternatívy. Výsledkom je riešenie, ktoré garantuje dlhodobé využitie jednotiek a zároveň posunie komfort cestovania na novú úroveň, povedal generálny riaditeľ železničnej spoločnosti Slovensko Peter Helexa. Nové jednotky by mali sčasti nahradiť klasické súpravy na Tatranoch a Kriváňoch. Projekt by mal byť financovaný z európskych zdrojov, čo ušetrí štátny rozpočet. Minister dopravy oznámil pozitívnu správu. Po niekoľkých týždňoch úsilia je výsledok na svete. Podarilo sa dokončiť celú betónovú vozovku v tuneli Čebrat. Prebiehajú posledné úpravy a montujú sa technológie. Južná rúra a severná rúra sú stavebne dokončené, aktuálne sa montujú kamerové systémy, snímače vzduchu a ventilátory už majú svoje miesta. Technologická časť by mala byť hotová na prelome júna-júla. V tuneli Čebrat sa nachádza 13 technologických objektov. R4 najvýznamnejšia stavba v Prešovskom kraji. Momentálne sa pracuje na druhej etape severného obchvatu mesta Prešov. Súčasťou tohto 10-kilometrového úseku je aj 2-kilometrový tunel Okruhliak. Tunel sa razí novou rakúskou tunelovacou metódou zo západného portálu. Ku dnešnému dnu je stav nasledovný, v ľavej tunelovej rúre je prerazených viac ako 800 metrov a v pravej viac ako 700 metrov. Počíta sa aj s razením tunela z východného portálu, kde aktuálne prebiehajú prípravné práce na stavbe východného portálu. Tunel sa razí 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Na mostoch sa robia práce na realizácii pilierov a nosných konštrukcií. Tiež sa hlbia zárezy, budujú sa budúce násypy. Preložky inžinierskych sietí sú hotové. Na úseku sa bude nachádzať 12 mostov, 3,7 km protihlukových stien a jedna mimoúrovnová križovatka Kapušany. Ak všetko pôjde podľa plánov, tak prvé autá prejdú po tomto úseku na konci roka 2027. Po dokončení bude obchvat Prešova kompletný, počíta sa, že mestu sa vyhne 12 000 aut. Na dokončení celej R4 nám chýba viac ako 100 kilometrov. Ministerstvo počíta, že zvyšná časť sa bude realizovať prostredníctvom PPP projektu. Momentálne ministerstvo hľadá poradcu na PPP projekt. Termín ani cena celej R4 zatiaľ nie je známa. Železnice upravujú predaj cestovných lístkov a zavádzajú ďalšie zmeny. Nový poplatok pri kúpe lístka na vlak v pokladniciach pokrýva náklady spojené s osobným servisom, teda prácu pokladníka a vlakvedúceho, tlač lístka a údržbu predajných systémov. Poplatok sa však netýka seniorov od 62 rokov so 100% zľavou z cestovného, všetkých od 70 rokov a osôb ťažko zdravotne postihnutých s potrebou asistenta. Nákup online ostane bez zmeny, pri okienku si železnice budú účtovať eurový poplatok u sprievodcu 3. Pred zavedením servisného poplatku bolo až 46% lístkov kúpených online. Po zavedení sa počíta so skokovým nárastom. V budúcnosti by malo byť v hre ďalšie kolo zatvárania pokladní na menej vyťažených staniciach s cieľom zvýšenia hospodárnosti železničnej spoločnosti. Dvojstovka na Záhorí sa komplikuje. Trať doplatila na šibeničný termín, peniaze lejú železničiari inde. Najväčšia rýchlosť, ktorou sa dá ísť na slovenských koridoroch, je 160 km za hodinu. Vlaky to vedia využiť zatiaľ len medzi Bratislavou a Žilinou. Ešte lepšie parametre má dostať trať smerom od hlavného mesta na Záhorie, po ktorej bude možné premávať až dvojstovkou. Zároveň ide o časť 100-miliónového megaprojektu, ktorú sme chceli platiť z plánu obnovy. Začiatkom roka však projekt z poradovníka čakateľov na peniaze z plánu obnovy vypadol. Hlavným dôvodom je, že sa dielo nestíha urobiť do leta budúceho roka, dokedy môžeme z tohto zdroja čerpať. Vynárajú sa teda otázky, čo to znamená z hľadiska projektu, prípadne s akou náhradou môžu počítať železničiari. Modernizácia na Záhorí patrí medzi najproblémovejšie projekty železničiarov. Váhostav s talianskou spoločnosťou ICM realizujú dielo za 275 miliónov eur od podpisu zmluvy v roku 2020. K výstavbe sa však dostali aspoň na niektorých úsekoch až v lani, keďže stavba nemala potrebné povolenia ani územné rozhodnutia. Tie viazli aj pre spor s obcou Plavecký štvrtok, ktorá si žiadala zmeny v niektorých častiach.
Železničiari napokon uznali, že dielo do šibeničného termínu nestíhajú dotiahnuť do konca a tak ho zo zásobníka vyradili, čo potvrdil aj úrad podpredsedu pre plán obnovy. Železnice našli náhradu za daný projekt. Nedávno teda vyhlásili 2 súťaže na zástupné projekty. Jeden z nich sa týka rekonštrukcie miesta na obchádzanie vlakov v Slatinke s predpokladanou hodnotou 1 000 000 eur. Druhý súvisí so zabezpečovacím zariadením na železničnej stanici v slovenskej Ľubči za zhruba 5 miliónov eur. V akom pomere sa teda dielo na Záhorí bude financovať, zatiaľ nie je úplne jasné. Z externých zdrojov je známy spomínaný CEF, z ktorého dostali železničiari na daný projekt 172 miliónov eur, čo je len o niečo viac ako polovica celkovej hodnoty. Prísľub štátu je, že dielo sa dokončí do konca roka 2027. Ani to však nebude znamenať, že budú od roku 2028 jazdiť vlaky na tejto trati rýchlosťou 200 km za hodinu. Trať na Záhorí sa totiž zrýchľuje v prvej etape len od Devínskej Novej Vsi po Malacky a od Kútov po hranice s Českom. Stredný úsek sa v minulosti z projektu vyňal a počíta sa s rýchlosťou 120 km za hodinu. Dvojstovka na trati na Záhorí bude teda reálna až po modernizácii asi 30-kilometrového úseku medzi Malackami a Kútmi. Kedy dôjde k realizácii, na teraz nie je známe, podobne ako ani to, z čoho sa to zaplatí. Sako spomínal aj úvahy o možnom financovaní formou PPP projektu. Dúfame, že nové vydanie z Dopravy v kocke sa vám páčilo, preto by sme boli radi za pekný komentár, like a odber. Vidíme sa na budúce.